Pred nami sa nachádza Zochová, že vraj nemocnica hrôzy, ale je tma a ideme to preskúmať. Takže za chvíľku sme dnu. Dobre pografitovaná henta nemocnica. Vítajte na Zochovej. Toto je pohľad. Tu boli voľaké izby. Sa liečili. Urbex Eric. Hej. Dobre. Už sa nebojíš, čo? Už ne, už sme štyri. Ako to vyzerá? Poďme hore. Čo najvyššie. Hľadám ešte taký pohľad z tej strany, jak to vyzerá do jednej strany, jaké je tu dlhé cikokot. A teraz do druhej strany, jak to vyzerá. Dobre, poďme hore. Sa nedá celé preskúmať toto. Keď sme na ďalšom poschodí. To vyzerá takto. Áno. Ideme do tej miestnosti. Čo si našlo?
Ty kokos, vyťahová šachta. Dobre, veľká. Tam by som nechcel padnúť. Jak to vyzerá hore? No to je v piči. Tam hore je konec. Okej. Dáme tam ešte sprchy. Tu nahorelo. V tejto časti horelo. Boli sprchy. Sprchové kuty. To je kokot. Počkaj, je to nové. Toto je veľké bludisko, kamaráde. No, tu sa stratíš na jednu. Tomu ver. Co ti jebe samé izby? More. Divadlo, kino. A samé smečaky. To vonku. Mariana teraz bude one. Špehoval. Takže toto je veľké kino. No, ideme vyššej. Dá sa ísť vyššej? To sa ísť tam. Počkaj ešte toto. Ty kokos. Chlapci moji. Čo ti je to, mňa podkrovi? Ty kokot. Padla dole. More na zachovej podkrovi. Dáme to zajčováč.
Von oknom. A nič. Tá nemocnica z Ochova je strašne veľká a sa nedá preskúmať celá. Takže ideme do prdele stade. Takže ideme preč. Mária! Kokot sa schovala. Poďme za ním rýchlo. Budíš šol hore? Alebo tu je za dverami? Hore išol, že? Hore schodami. Máme tu jedného typka do piče, nás tu straší kokot. Jaj. Sa nebojí po takej tme tu chodí, co? Máme hore za ním. Sa mi chodí za ním. Koľko dále, dobré veľká tá nemocnica. Poďme tu ešte dole, tu som nebol, tu na King Kamadas. Okna? Ne, se stále to. Tady je to ešte rovno. A poďme. Ty vole, na čo tu je? Ty koko, toto je dobrý brutál. Vstup do haly dnu. Skade sme to šli? Stále to asi. Dobre. To preskoč. Súkam po Joj. Takže dneska Zochova. Len takto v krátkosti, lebo je to strašne veľké. Už je tma. No čo, Damianko? Páčilo sa ti? Jo. Hej, zaujímavé, ne? Ano, mali sme tam aj návštevníka, volá ako opicu. Nám tam opicovala. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. A dajte mi like a odber. Sedu ste.